Mladá dvojica. Dohoda, že ideme do svojho? Skúsime. Hľadá svoj prvý dom. Ako by mal vyzerať? Pohode, nejaký jednoduchý domček. Izieb by mal mať tak primerane. Tie 4 izby. 3-4 izby, výborne. V okolí Bratislavy. Toto by malo stáť maximálne. 270 000. To je nové zlá. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.